Chlapci, Jane, nech sa vám páči, ja hneď tam
dýchová hudba Chtelničanka, už nastúpená. Ďalej vítam dýchovú hudbu Hradišťanku, dýchovú hudbu Trenčiansku 12. Našim dnešným programom vás budeme sprevádzať nie dvaja. Ja tak troška symbolicky zastupujem tie roky minulé a trošku aj farebne. No a Robert, tú novú, mladú, nastupujúcu, živú generáciu, ktorá dúfam, že aj v budúcnosti bude niesť to žezlo šírenia dobrej chtelnickej muziky. No a keďže oslávenec má mať slovo ako prvý, dávam mu teraz priestor, takže nech sa páči, dýchová hudba Chtelničanka, predvedte nám, čo ste 3 mesiace cvičili poctivo. V roku 1900 bol kapelníkom občan Chtelnice František Lukačovič, ktorý hudbu priviedol na kvalitatívne vyššiu úroveň a táto sa v roku 1916 stala stabilnou a takmer dedičnou. V roku 1928 do dýchovej hudby vstúpil František I. starší, ktorý v roku 1929 prevzal kapelníctvo. Spolu s Karolom Mrázom sa neustále starali o skvalitňovanie hudby, výchovu následníkov, ale aj muzikantský rast starších členov. Ich zásluhou a pričinením riaditeľa školy Valeriána Klocháňa sa chtelnická dýchovka dostala na vysokú úroveň. Po roku 1945
prenikla do širokej verejnosti a už v roku 1951 nahrala samostatný program do Slovenského rozhlasu v Bratislave. Rokého sa strojí na jaječko dneska. Rokého sa strojí na jaječko dneska. Ja sa strojí na svojho milána. Zaže ja pôjdu za ním. Strojím ja sa strojí na svojho milána. Zaže ja pôjdu za ním. Rokého sa strojí na jarečko milána. Rokého sa strojí, nič mne opustí. Strojím ja sa strojí pro svého milého. Pretože ja pôjdu za ním. Čo ty moja milenka za hlavu kloním? Prečo každý deň z večera horké slzy roním? Chodí dokola sám o sám a daj si solo hrať. Pritom si vesela zaspievaj, že ma máš ešte rád. Chodí dokola sám o sám a daj si solo hrať. Pritom si vesela zaspievaj, že ma máš ešte rád. Koľko v nich citu lásky, v tých mužoch robotných, v ich dušiach sedmi krásky kvitnú v nich z čistej lásky. Dievčatko, polej ich. Vy, moji rodní bratia, len hrajte, hrajte ďalej. Tie piesne k nám sa vrátia, oni už ku nám patria. Nalej tým, dievča, nalej. Do spevu s láskou hrali, chytili za srdcia. Tí muzikanti králi, radosti toľko dali, spievali do tanca. Túto báseň napísal pán doktor Kapeler, ktorého meno vám nemusím nejako zvlášť predstavovať, ako poďakovanie Chťavnickej kapely. No a poďakovanie si určite zaslúžia všetci členovia, ktorí počas 120 rokov tu účinkovali. Nemožno spomenúť všetkých, spomeniem len niektorých. František Oravec, Viktor I, Vendel Piešťanský, Jozef Bašnák starší, Milan I, Ján Galba, Štefan Bašnák, ale aj z tých mladších Adam Jozef Bašnák mladší, František Votoupal, Jaroslav Rechtorík, Jan Šmehil. Všetkým treba poďakovať za ich prácu, ktorú tu v tejto dýchovke odviedli, aby sa táto kapela dočkala až tohto krásneho jubilea 120. Teraz nám pán muzikant, pán bubeník predvedie, že hoci rôčky mu pribudli, talentu mu neubudlo. Spolu s Chťavničankou vám teraz zahrajú pieseň
Takže odozdám mu za nás zadýchovku tento malý bubeník, nech mu pripomína dnešný deň a nech si spomína stále na nás, jak my budeme stále na ňu spomínať. Strejdom, ďakujeme! Dovolte mi, aby som teraz privítala na pódiu inžiniera Kerecmana, kapelníka dýchovej hudby Hradišťanka. No a my sme si s Robertom povedali, čo budeme toľko rozprávať sami, my trošku vyspovedáme kapelníka, nech nám on povie o sebe to najnutnejšie. Takže Robert, spustí. Takže ja sa vás opýtam prvú takú otázku, že kedy ste vlastne vznikli? My sme trošku mladšia dýchovka, ale nie až taká najmladšia. U nás vznikla dýchová hudba v 1907, ale keďže sme asi 3-krát menší ako Chtelnica, tak sa nám nepodarilo udržať s nejakými prestávkami. Táto partia hrá spolu od roku 1985. Rejárka za ním došla
nechcem ako nečesať. Kdyby ma milá, išla nebyla, nemusela by sprečať. Kdyby ma milá, išla nebyla, nemusela by sprečať. A čo ti hovorí Trenčianska 12? Je to veľmi známy pojem, by som povedal, na Slovensku, tak patria určite k špičkovým slovenským dýchovkám, by som povedal. By som ešte z takého ich prospektu spomenul, že boli založení v roku 1910. Boli založení v Stankovciach pri Trenčíne, volali sa vtedy Stankovská 12. Až v roku 1979 sa kapela začala pôsobiť v Trenčíne, premenovali sa na Trenčiansku 12.
miestečko. Tam som nechal srdečko. Moja milá, sladký mi ho nedala, že sa oňho lepší než ja postará. Moja milá, sladký mi ho nedala, že sa oňho lepší než ja postará. Piękne miasteczko. Tam si nechal srdeczko. Odkąd przyszło, tam sa spadli me vráti. Poremuję iba v tvojom zajatí. Odkąd aby s nami, samozrejme, ukončili toto krásne popoludne, ale počkajte, však už sa boja všetci, že musí ísť spať. Myslím, že my sme ukončili, budú ešte pokračovať ďalší. Takže nech sa páči, pomôžte nám tam pod Tatrami, slovenskej zemi. Zaplakali
Takže za 120 rokov dovidenia. Thank you.